logo náš. Piazza Café, to musíš logo naše, hej, poznámka tak. A aj keby si mi nepovedal, ja nie som až taký úplne zase, vieš. A tak to... nechcel to nechať na náhodu, hej. Piazza Café, príjemná obsluha. Obsluha bola včera, aspoň teda je 50%, sme zaregistrovali v nejakom klube Surprise. Ako bolo, Erik? Na jedničku. Erik nás vychválil. No a čo by sme chceli povedať? Chceli sme povedať to, že sa nachádzame tu. Vďačíme za toto milé pozvanie Bobby Karasovi, servus Roberta. Ďakujeme pekne za včerajší ples, veľmi príjemná akcia. A dneska pozrite, čo nás to tu čaká, ešte pred odchodom ďalej. Kávička. Ivanka spokojná. Jasne. Super. Pani Maduárová. Áno, to takto ma včera jeden moderátor nazval, takže... Hej, tak nás pobavil mierne. Celkom zranda. No a máme, čo máme? Štrúdlu, kávičku, Piazza Café, kaviarnička. Príjemná, nachádzame sa v obchodnom centre Max v Poprade. Áno, práve som to chcel povedať, keď budete v Maxe v Poprade. Už plné ústa, nevadí? To je cieľ. Pohode, to k tomu patrí. Tak tu si môžete sadnúť, Maxe, to je taká kaviarnička. Budete mať príjemné posedenie. Ešte k tomu potrebujete príjemných ľudí a je to fajn, takže...